Elo a neviditeľný darček. Malý Elo sa cez víkend nemohol dočkať. Keďže slnko sa skrývalo za mraky a mierne pršalo, to znamenalo, že mohol objavovať detkovú komoru s haraburdami. Bola to malá izba, kde detko odkladal všetko, čo už nepotreboval. Staré kompasy, rozbité rádia, knihy s obrázkami z dávnych čias. Elo sa pretlačil pomedzi škatule a v nose zacítil vôňu starého papiera a dreva. Práve premýšľal o svojej najlepšej kamarátke Luize. Zajtra má narodeniny a Elo nevedel, aký darček jej má dať. Chcel, aby bol jeho darček ten najlepší, najväčší, najzvláštnejší na svete. Keby som tak našiel nejaký kúzelný poklad, vzdychol si. Zrazu pod starou, zakrytou stoličkou, na ktorú detko odkladal svoje rybárske náčinie, našiel niečo zvláštne.